v Kanade, v Montreale. Môj let vlastne bol z Budapešte do Frankfurtu, Frankfurt, Montreal. A teraz mám ešte jeden prestup do Vancouveru. Idem si akurát nájsť, že kde mám ísť. Let bol v pohode, príjemný. Takisto z Budapešte do Frankfurtu. To bolo fajn, žiadne problémy, žiadne meškania. Možno pár minút sme meškali, ale inak v pohodičke. Teraz 9-hodinový let som si pozrel dva filmy, takže úplne chill, prečítal som si knihu, zbehlo to jak nič. Akurát som mal takých spolusediacich Indov, babu starú, asi so synom. Tak bolo také, že som sa nemohol ani postaviť, lebo cez nich sa prejsť proste. Som sedel pri okienku a proste nikdy sa nechceli postaviť, takže som tam musel cez nich prelezať. Keď som chcel ísť na vecko, tak som išiel iba raz vlastne, keď sa oni postavili, lebo sa mi to vôbec nechcelo riešiť. Letisko Montreal, zatiaľ chill, veľmi pohodové. Takže musím pokračovať na imigračné. Prechádzam takýmito rôznymi tunelikmi. Klasika, letisko. No celkom už dlho sa tu pohybujem. Takže som zvedavý, kde ma to vypluje. Á, tu je imigračné. Takže skončil som na imigračnom. Nestihol som kvôli tomu let. Čakám tu už asi hodinu. Dostal som číslo B86. Nás je B72. Takže pomaly sa k tomu blížim. No a potom si môžem ísť riešiť buď ďalšiu letenku, alebo neviem no. Dúfam, že mi preplatia let, lebo som z toho unavený už. Takže batožina sa mi tak kde stratila. Dúfam, že sa nájde. Cez imigračku už som prešiel, už je to vybavené. A takto toto nejako vyzerá. Keď všetci čakajú na imigračnom a kufre sa proste nevyzdvihnú, tak sa vyhodia vonku a pri každom jednom stanovisku sú takto kufre. A vyzerá toto jak keby ste strašný chaos, ty vole. Strašný chaos, všade sú kufre, všade sú pohádzané po letisku, nevyzdvihnuté kufre proste, akože brutál, veľa tu je. Psík tu spinka, a tento letel s nami, vlastne už tam nie je ani vnuka. Takže takto všade kufre. Super, ešte mi treba moje veci nájsť a budem šťastný. A potom musím si prebukovať letenku, to že kvôli migračnému som to nestihol. Tak dúfam, že mi ju dajú zdarma. Papík povedal pri okienku, že malo by to byť zdarma, tak dúfam, že to nebude trvať večnosť, lebo už začínam byť unavený a ešte 3 alebo 4 hodiny letu to je, takže celkom dosť. Tu je môj baggage. Dúfam, že tam je všetko a nepoškodené. Už sa sem niečo blíži ďalšie. Takže počkáme, čo to vypluje. Dobre, čiže snowboardový bag sa mi našiel, ale normálna batožina sa mi nenašla. Takže dostal som ďalšiu letenku na 17:25 do Vancouveru, ešte na dnes, ale bolo aj o 4:00, ale sa to zrušilo kvôli snehovej búrke. No našťastie našla mi posledné sedadlo na 17:25 a teraz musím riešiť vlastne svoju batožinu, čiže idem sa sťažovať takde, že mi stratili proste kufor a dúfam, že ho nájdu, pretože skáľa som prišiel. Dúfam, že ho nájdu, pretože sa mi to nechce riešiť absolútne. Skáľa som sakra prišiel. Neviem, skáľa som prišiel. Ale sa mi to nechce riešiť, sakra. Musím to proste vyriešiť, posťažovať sa a nech mi zaplatia. Dobre, takže vraj tá jedna moja batožina, ten normálny kufor je na ceste do Vancouveru s tým lietadlom, ktorý mi ušlo. Ale nemám šajnu, prečo tu zostala tá jedna batožina, ten snowboardový bag, prečo tu zostala a tamto sa poslalo, keď to malo ísť spolu. To mi je záhadou. Som zvedavý, čo budem robiť, keď sa dostanem do Vancouveru a povedia mi, že tam nie je moja batožina a že zostala tu na v Montreali. Ľudo hovorila, že už je tu jar. Tak ja, dobre, že som si dal tenisky na nohy, košielke, batožina sa mi stratila, neviem sa prezúť, školský autobus. Welcome to Canada, Montreal. Zamrznem ty kokos, jak dojdem do Vancouveru, kámo. Ešte ide nejaký storm proste bol, nejaká búrka, takže kvôli tomu sa mi posunul let na ďalší. A je to tu celkom šialené, toto letisko Montreali, úplne tu na milión aut, kolóny, neviem, či to tam vzadu vidieť, asi nie, ale tak už len tu nás sú kolóny. Takže mám let,
idem si preliať pivo, pretože je tu na verejnosti zakázané piť pivo a mám ešte pivko z lietadla, maličké, tak idem si to preliať do fľašky, budem si to popíjať a potom už sa musím nakladať na 17:25, takže idem rýchlo konať. Tak dúfam, že moja batožina, pretože letí do Vancouveru, možno už je tam, tak tam si ho budem musieť vyzdvihnúť a uvidím, že čo a ako. Idem to riešiť. Takže prelial som si pivečko. Stále na letisku, za mnou milión ľudí. Takže na zdravičko. Asi si tu sadnem. A vidíme sa vo Vancouveri, dúfam, že si tam nájdem batožinu, lebo je to zatiaľ na hovno, no. Bude to dlhá cesta ešte. Večer príjem do Vancouveru a musím ešte ísť na ferry, neviem, či nezostanem na letisku spať alebo čo, lebo tak to nezvládam, už som unavený celkom. V lietadle som vôbec nespal, pozrel som si filmy a prečítal knihu, takže... Ale dobre, zatiaľ sa darí. Na zdravie. Menej ľudí tu ide. Pohoda. Mám svoju batožinu, našiel som ho vo Vancouveri. Takže počkaj už iba na snowboard bag a čaká ma cesta na Vancouver Island, Victoria a ja určite dneska podniknem ešte. Idem sa opýtať, kde môžem nájsť oversize batožinu, ale tam už uvidím asi, že sa tam aj ďal príde. Takže prespatá noc na letisku a vydávam sa na Vancouver Island za Lulu. Mal by som tam ísť vlakom, prestúpiť na bus, potom si zobrať ferry a ubytko nemáme, tiež neviem, kde budeme spať. Niečo som skúšal napísať, ale nejako to nevyšlo, nikto sa neozval. Okay, potrebujem ísť teraz na vlakovú stanicu. Konečne, ty som čakal na zastávke, ty sa vybereš proste sám, bez internetu. Už sme tak zbyla. Veď som ti dal moju polohu. No vítaj v Kanade. Stretnutie s Lulitou.